Takže dnes tu máme ďalší videorecept. Jej! Takže, veľa z vás mi písalo, že už dlho nebol žiaden videorecept a že by ste nejaký konečne chceli, nech sa máte čím inšpirovať, keď budete variť. A ja som strašne rada, že tie videorecepty chcete, pretože som si myslela, že skôr budete chcieť pozerať vlogy, skeče a podobné veci a že recepty sa vám budú zdať nudné. Ale keďže ich chcete, tak ja vám ich veľmi rada budem točiť. Takže poďme rovno na ten recept. Dneska to bude zase taký rýchly a jednoduchý recept, pretože takéto rýchlovky ja mám úplne najradšej. Rýchlovky má predsa každý rád. Ja som blbá, už zase. A bude to recept na karfielovú praženicu alebo omeletu. Úprimne stále neviem, aký je medzi tým rozdiel. Omeleta, praženica. Budeme na to potrebovať samozrejme karfiol. Presné množstvo vám ale povedať neviem, pretože ja si stále dávam toľko karfiolu, nakoľko mám chuť. Ďalej budeme potrebovať maslo, ale nie celé, stačí asi tak 1/3 z tohto. Ďalej vajíčka a to ich množstvo takisto záleží od toho, akú máte na nich chuť a aký ste hladní. Potom potrebujeme syr, asi polku z toho, čo je na obrázku. A na záver samozrejme korenie. Takže soľ, mleté čierne korenie a grilovacie korenie. OK, tá posledná ingrediencia vás možno trošičku prekvapila. Ale keď som si toto jedlo varila prvýkrát, varila som to bez toho grilovacieho korenia a niečo mi na tom chýbalo. Aj na tej chuti, aj na tej farbe toho jedla. Proste nebolo to ono. A keď som si to išla variť druhýkrát, tak som použila grilovacie korenie. Vyzerá to asi nejako takto a dodá to tomu jedlu takú krajšiu farbu a zaujímavejšiu príchuť. Vôbec neviem, ako mi napadlo práve toto korenie použiť, ale urobila som dobre, pretože mi to začalo strašne chutiť. A odvtedy tamto korenie dávam vždy. Ale ak máte pocit, že vám to s grilovacím korením chutiť nebude, tak to tam jednoducho nedávajte. Prípadne skúste tam použiť nejaké iné korenie a skúste trošku zaexperimentovať. Možno vám to vyjde tak, ako to vyšlo mne. Ja som zaexperimentovala a vyšlo to a strašne mi to chutí. Takže nebojte sa toho a skúšajte a možno objavíte takú chuť, ktorá pre vás bude úplne, že wow. Držím palce. Tak, ale teraz už konečne pokračujeme v recepte. Čiže karfiol si pokriáme na také menšie kúsky. Potom si nahrejeme panvicu a roztopíme na nej maslo. A ak sa maslo úplne roztopí, môžeme k nemu prisypať prichystaný karfiol. Karfiol na maslo uvaríme do mäkka a nezabudnime ho počas varenia občas premiešať, aby sa nám nepripálil. Tak napríklad mne sa vôbec nepripálil, absolútne. Tie hnedé kúsky sú tam naschvál. Vôbec to není preto, že som robila počas varenia asi milión iných vecí. Nie, to je naschvál. Dobre, pokračujeme. To, či je karfiol už hotový, zistíte veľmi jednoducho. A to tak, že ho ochutnáte. Ak sa vám zdá, že je ešte trošku tvrdý, tak kľudne ho ešte pár minút nechajte povariť. A potom ochutnajte znova. A keď sa vám karfiol zdá už hotový, tak prichádza na rad korenie. Takže soľ, mleté čierne korenie a na záver samozrejme už spomínané grilovacie korenie. Tým korením, ak vám môžem poradiť, tak pre istotu ho zo začiatku nasypte trošku menej, premiešajte to a ochutnajte. Prípadne ho tam potom ešte môžete dosypať, ak bude málo. Je to lepšie robiť takto, ako hneď na začiatku ho tam nasypať veľa a celé to jedlo prekoreniť. Napríklad ja mám rada strašne veľa korenia v jedle a keď viem, že do toho receptu ešte pôjdu vajíčka a syr, tak viem, že toho korenia mám dať viac. Ale to je asi preto, že ten recept už nerobím prvýkrát, takže viem to tak odhadnúť. Ale vy to pre istotu robte pomaličky, nie že to preženiete, OK? Takže ak sme jedlo už okorenili tak, aby nám to chutilo, tak sú na rade vajíčka. Ja som použila 5 vajíčok, ale vy ich použite koľko chcete.
nakoľko máte chuť. Poriadne ich premiešajte a potom ich pomaličky vylejte na panvicu ku karfiolu. A potom to trošičku môžete premiešať, aby tie vajíčka boli všade rovnomerne. Necháme to pár minút na panvici, kým sa nám vajíčka neuvaria. No a na záver pridáme syr, ktorý sme si predtým nastruhali a nasypeme ho na vrch. Počkáme, kým sa nám syr neroztopí a jedlo je hotové. Takže všetkým, ktorí tento recept skúsia, prajem dobrú chuť a budem veľmi rada, ak mi potom do komentárov alebo na môj Facebook, ktorý máte v popise videa, napíšete, či sa vám ten recept podaril a či vám chutil. Takže to je asi všetko. Ešte by som sa vám rada ospravedlnila, že som nenatočila, ako tú praženicu jem, ale bola som naozaj tak strašne hladná, že som to do seba len tak narýchlo všetko nahádzala a verte mi, to by ste nechceli vidieť. Ale bola vážne dobrá. Takže ja vám ďakujem, že ste si toto video pozreli, majte sa krásne a čaute!